Ahojte všetci. Chcem sa vás pýtať takú otázku. Všetci chceme byť asi šťastní, to mi dáte asi všetci za pravdu. Len niekedy je ťažko byť v živote šťastný, keď je človek ubolený, chorý, keď prichádza o zdravie. Človek si myslí, že príde o zdravie možno nikdy, možno keď budem mať 70 rokov, keď raz budem starý. Ale ja vám môžem povedať z vlastnej skúsenosti, že to prišlo skôr. Nikdy som nemyslel, že už 35-ročný začne mať zdravotné problémy, že budem mať bolesti. Myslel som si, že sa to vyložene týka ľudí, ktorí sú starí. Že keď sa aj nebudem o svoje zdravie starať, som si myslel, že mi to zdravie proste tak rýchlo nevráti. Myslel som si, no a čo, tak si prežijem nejakým spôsobom ten život a raz keď budem starý, už mi to bude jedno. Viete, my ľudia sme takí. Snažíme sa chodiť do práce, snažíme sa starať o svoje deti, o svoju rodinu, snažíme sa niečo ušetriť a zarábať peniaze, aby sme sa v živote mali lepšie, ale aj na úkor svojho zdravia. A potom splatíme peniaze, lebo si chcem zasa to zdravie dať nejakým spôsobom dohromady. Ako som už spomínal, mal som 35 rokov a začali prvé zdravotné problémy, začali bolesti, klbov, svalov, niekedy som si myslel, že ma bolí srdce, v skutočnosti to vyžarovalo od chrbtice a stále sa tieto veci zhoršovalo. Človek má potom aj takú nepohodu, no proste bolesti nikomu nepomôžu. Bolo toho viac a viac, už sa to nedalo vydržať, tak človek čo urobí? Išiel som za doktorom, za lekármi, načakal som sa jeden celý deň, dnes nimi nezabudnem, keď som čakal celý deň na neurológii a potom mi povedali na obed, no dneska vás už nezabereme, musíte si prísť na zajtra ráno o 5, keď otváram o 7, aby si dostali porodové číselko, potom ma zobrali a nakoniec mi lekár pichol nejakú injekciu, bol som tam so všetkým všude 10 minút, dal mi lieky a cvičte. Ako keby som potom necvičil, len to cvičenie už prišlo asi dosť neskoro na tú chrbticu a na tie bolesti. No ale cvičte, len cvičením sa dáte do poriadku, ale ťažko cvičiť, keď sa vás niečo bolí. Potrebujete sa nejako nepridať do poriadku, no ale zasa len lieky, injekcie, chémia do seba, ten bordel. Totižto problém tejto našej medicíny tu na Slovensku je v tom, aj keď sa to tvári, že to je zadarmo, keď dáme tú zdravotnú kartičku, áno, nestojí ma to nič, možno, že si niečo čo doplatím, ale problém je to, že rieši iba príznaky. Nelieči samotný vznik, problém, kde vznikol ten zdravotný problém, ale iba tie bolesti, tie príznaky, to je všetko. Potom sa človek musí, no žiaľ Bohu, nejako postarať sám o seba, robiť pre seba maximum, ale nevie kde. Nevie už, kto by mu pomohol. A potom na trhu je aj strašne veľa všelijakých špekulantov, ktorí sa preživia určitým spôsobom na nešťastí druhého človeka. Kladol som si sám sebe otázku, ako budem žiť ďalej. Neprídem o prácu, z čoho budem potom žiť? Potreboval som niečo urobiť, nejaký razantný krok. A tí doktori mi naozaj pomôcť už nevedeli. Skúšali, no len lieky, ale mne to bolo jasné, že nemôžem žiť stále iba na liekoch od bolesti, že to mi problém nevyrieši. A vtedy som sa obrátil tu na kamarátku, teraz už môžem povedať, že kamarátku, Fej, ktorá robí čínsku terapiu a ten môj zdravotný stav sa naozaj začal zlepšovať a tie bolesti, čo predtým boli, čo som už nevidel existovať, naozaj nevidel som ani v aute už obsediť, na stoličke som nevedel obsediť, tie bolesti jednoducho začali postupne prechádzať. Proste naučila ma iný spôsob liečenia, aký bol tu doposiaľ. A ja sa vás pýtam, keď by ste si zavolali, ja neviem, takého obkladača, ten by vám nakrivo obložil ten dom, tú kúpeľňu, zavolali by ste si takého obkladača znovu? Ja nie. Prečo potom chodíme k lekárovi, ak mi ten lekár nedokáže pomôcť v tej veci, stále za ním, čo predpísať lieky? To si môžeme aj telefonicky, na čo budem čakať v čakárni 2 dní. Ak jednoducho mi niečo nepomáha, tak prečo skúšať tú vec dookola, prečo neskúsiť niečo nové? Treba si urobiť preto svoje zdravie maximum. Keď si nepomôžete, nikto vám nepomôže. Skúste urobiť preto maximum, preto svoje zdravie. Lebo keď budete žiť s nezdravým životným štýlom, telo vám všetko raz vráti.
A už keď sme došli do tohto štádia, naozaj treba zobrať rozum do hrsti a skúsiť naozaj niečo nové. Niečo iné, urobiť niečo inak. To vám radím ja. Máte to vo svojich rukách, všetci sa rozhodnite sami za seba, ja vám môžem len poradiť. Mne čínska terapia pomohla. Všetkým vám želám veľa zdravia a hlavne s rozumom.